Dámy a páni, vážení hostia, dovoľte, aby som vás srdečne privítal za dnešnom zvolanom rokovaní mestského zastupiteľstva. Minulý týždeň bolo zvolané rokovanie mestského zastupiteľstva s dátumom 29. jún 2011. Keďže poslanci Oríšek, Žbírková, Ďurmeková, Kočiš, Sotná, Kebis sa ospravedlnili, zastupiteľstvo nebolo uznášania schopné. Z tohto dôvodu v zmysle zákona 369 má povinnosť primátor, respektíve starosta, zvolať opätovne zastupiteľstvo do 14 dní. Takýmto spôsobom som aj učinil. Zvolal som zastupiteľstvo na dnešný deň, tak aby sme prerokovali všetky materiály, ktoré sme mali prerokovať. Dnes však musím konštatovať následovné. Pán poslanec Kočiš sa ospravedlnil z dnešného rokovania SMS-kou dnes, ktorú mi poslal. Pani poslankyňa Ďurmeková sa ospravedlnila z dnešného rokovania mailom, ktorý mi dnes zaslala zo zdravotných dôvodov. Pán poslanec Strieška mi poslal mail dnes, že z pracovných dôvodov sa nezúčastní rokovania mestského zastupiteľstva. Pani poslankyňa Psotná mi poslala dnes mail, že zo zdravotných dôvodov sa nezúčastní. Pán poslanec Kebis mi včera v nedeľu poslal e-mail, že z pracovných dôvodov sa nezúčastní. Pán poslanec Ďurina mi na predošlom zvolanom zastupiteľstve informoval, že odchádza do zahraničia. Z tohto dôvodu dnes nebudeme môcť opätovne prerokovať všetky materiály, ktoré boli zaslané poslancom ešte na minulé zastupiteľstvo. Tu tiež chcem povedať dve základné poznámky. Na zastupiteľstve, ktoré som zvolal 29. júna 2011, som informoval, že mesto, keďže neschváli alebo neprerokuje záverečný účet či s výhradami alebo bez výhrad do konca júna, poruší zákon o rozpočtových pravidlách 583. Tým pádom sa vystanovuje riziku pri uchádzaní sa z dotácií do štátneho rozpočtu alebo z eurofondov. Mám za to, že poslanci, ktorí sa vedome nezúčastnili rokovania mestského zastupiteľstva, vedome vystavili mesto tomuto riziku a porušeniu zákona. Ak niekto argumentuje tým, že z pracovných dôvodov sa nezúčastní, chcem len pripomenúť tú vec, že v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení, ale najmä zákonníka práce, a budem citovať, zamestnávateľ poskytne zamestnancovi pracovné voľbo na nevyhnutný potrebný čas na výkon verejných funkcií, občianskych povinností a iných úkonov vo všeobecnom záujme. Taktiež chcem konštatovať, že to isté má ustanovenie má aj paragraf zákona 369, kde funkcia poslanec nesmie pre výkon svojej funkcie byť ukrátený na právach ani nárokoch vyplývajúcich z pracovného alebo obdobného pomeru. To znamená, že zamestnávateľ nemá oprávnenie nepustiť zamestnanca na funkciu, na rokovanie mestského zastupiteľstva, dokonca ani na rokovanie komisií. Jeho povinnosťou ho uvoľniť. Táto vec je všeobecne známa, ukotvená aj v zákonoch, preto ma veľmi prekvapuje postoj poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí aj pri sľube poslanca hovorí, že sľubujú, že budú dodržiavať zákony a ústavu Slovenskej republiky. Minulý týždeň sa vedome nezúčastnili rokovania mestského zastupiteľstva a tým spôsobili újmu mesta Trenčianske Teplice, pretože sme porušili zákon o rozpočtových pravidlách, že sme neschválili, neprerokovali záverečný účet. Taktiež nedôjde znova prerokovaniu materiálu, ako je dodatok číslo 3 k zriaďovateľskej listine základnej umeleckej školy. Bol nevyhnutný schváliť tento dodatok, aby základná umelecká škola mohla rozšíriť svoje pôsobenie aj v rámci iných obcí a tak získala viac finančných prostriedkov. Taktiež neschválime znova štatút zboru pre občianske záležitosti. Dnes som podpisoval listy, kde informujem všetkých bývalých členov zboru pre občianske záležitosti, ktoré vykonávali nejaké služby pre mesto Trenčianske Teplice, že nebude môcť byť vyplatená odmena za prvý polrok, pretože štatút sme doteraz neschválili a tam sú určené sadzby, za ktoré vlastne oni vykonávajú tieto služby. Takže za prvý polrok tí, čo slúžili prospech mesta, nemôže im v zmysle zákona vyplatiť finančné prostriedky. Taktiež dotácie, ktoré sme dostali z ministerstva financií na dom
penziónov, ako aj na rekonštrukciu Narcisu stále nebudeme môcť použiť tieto finančné prostriedky, pretože mestské zastupiteľstvo musí schváliť ich príjem do rozpočtu. Taktiež neprerokujeme riešenie situácií neplatičov v byte SNP 125/9, kde sú dlhodobí neplatiči a bol návrh na vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže, takže tento problém sa naďalej bude predĺžovať. Je to zlá správa pre tých obyvateľov, ktorí tam žijú. Taktiež občania, pán Fedor, Šotník, Sirotná, ktorí už asi 3/4 roka čakajú na odpredaj pozemkov, aby si scelili svoje záhrady, aj spolu s doktorom Sabom jednoducho budú musieť čakať na to, kedy niekedy mestské zastupiteľstvo bude uznášania schopné. No a samozrejme neprerokujeme všeobecné záväzné nariadenie. Ešte si pamätáte, že poslanci vehementne zrušili všeobecné záväzné nariadenie o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom mesta s argumentom, aby sme čo najskôr pripravili nové všeobecné záväzné nariadenie. Dnes mesto nemá všeobecné záväzné nariadenie o nakladaní s majetkom a druhýkrát máme rokovanie, ktoré nebude uznášania schopné a neprerokujeme túto vec. Taktiež neprerokujeme vec ohľadne otváracích hodín v jednotlivých zariadeniach reštauračných a hotelových, keďže prišlo metodické usmernenie aj z prokuratúry, že všeobecné záväzné nariadenie, ktoré máme z roku 2002, myslím, nie je v súlade so zákonom a musíme ho upraviť. Bežia nám tam lehoty. Prokuratúre sme oznámili, že to prerokujeme na najvyššom mestskom zastupiteľstve. Už druhý raz to neprerokujeme, pretože nie sme uznášania schopní. A ďalšie dva body sa týkajú vlastne úpravy poplatkov v školskej jedálni a v materskej škôlke. Je zrejme, že každý eviduje, že vstupy aj ceny potravín a energií idú hore a naše nožnice medzi výdavkami a príjmami sa stále viac rozotvárajú. Preto bolo nevyhnutné upraviť tieto poplatky tak, aby sme ten rozdiel výdavkov a príjmov nebol príliš veľký. A na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva tieto nevyhnutné body neprerokujeme. Taktiež neprerokujeme všeobecné záväzné nariadenie o povodňových plánoch. Je nevyhnutné vykonať tieto povodňové plány a schváliť ich a pripraviť. A nemusím hovoriť, ako dôležité, ako aj táto agenda veľmi aktuálna na Slovensku. Jednoducho znova túto vec oddialujeme na neurčito. Taktiež som chcel s poslancami prerokovať v bode rôzne riešenie situácie s električkou na budúci rok, pretože táto situácia, ktorá je v podstate, je zatiaľ iba na tento rok a železnice nemienia v budúcim roku už podporovať finančnú električku, musí sa tam nájsť nejaké riešenia, rokovať s nejakým ďalším alternatívnym prevádzkovateľom. Túto vec znova neprerokujeme. Konštatujem, že takýmito obštrukciami mesto sa dostáva do situácie, že ak budú pokračovať v priebehu pol roka, mesto sa dostane do nútenej správy. Hovorím to s celkou úplnou vážnosťou, pretože ak si niekto myslí, že rokovanie mestského zastupiteľstva sú len preto, aby tu niekto prejavoval svoje osobné názory voči mne alebo voči iným poslancom a potom mesto bude ďalej fungovať bez žiadnych vplyvov, tak je na veľkom omyle. Mesto má rozbehnutý niekoľko európskych projektov, treba prijímať niektoré rozhodnutia, ktoré schváľujú len poslanci mestského zastupiteľstva, ktoré majú súvisť s rozpočtom aj s vývojom podielových daní. Ak ich neprijímame, neriešime situáciu a tým pádom oddialujeme problémy, ktoré sa už ďalej oddelovať v niektorých veciach nebudú môcť a jednoducho dostaneme sa do situácie, že niektoré funkcie mesto prestane vykonávať. Mám za to, že poslanci, ktorí momentálne tvoria sa nazývajú názorovú opozíciu, ak nie sú 7, aby prehlasovali všetkých ostatných poslancov, vedome blokujú rokovania mestského zastupiteľstva a prejavujú arogantnosť nie voči mne, ale voči občanom daňovým poplatníkom. Pretože oni niečo slúbili, že budú vykonávať svoj mandát v súlade so zákonom a ústavou a svojim vedomím a svedomím a vedome nechodia na rokovania mestského zastupiteľstva. Neviem, na akom fóre majú potom prezentovať názory a zastupovať občanov. Ja budem zastupiteľstva zvolávať tak, ako mi to zákon ukladá, čo v najskoršom termíne, aby sme jednotlivé veci prerokovali, pretože mojím záujmom je aj mojou povinnosťou jednoducho dodržiavať nielen nad zákonnosťou, ale nad tým, aby mesto v nejakom režime išlo
zodpovednosť, že problémy budú, preberajú poslanci, ktorí nechodí na rokovania mestského zastupiteľstva. Ak sa chcú niektorí kolegovia, ktorí prišli na rokovanie mestského zastupiteľstva vyjadriť, sa vyjadria, pretože opäť zbytočne prišli na rokovanie mestského zastupiteľstva. Môžem ja? Nech sa páči. Ja som dostala, asi všetci sme dostali to, že to bude dneska v piatok večer, som to mala v schránke. Takže neviem. To síce je pekné, že zákon nám ukladá, aby sme sa uvoľnili, ale kto uvoľním ja samu seba, za mňa to nikto robiť nebude. To skutočne, vieš, jedno je zákon a jedno je vôbec realita. V zdravotníctve sa nedá, že niekto tam za mňa bude. Kto? Dneska som tam mala 38 ľudí, neviem si predstaviť, že by som tam nebola. Kto tých 38 ľudí urobí? A to tomu človeku jedno, keď príde a potrebuje ošetrenie. To není také jednoznačné a len o to ide, že no, aby sme to vedeli asi skôr, no ja neviem. A ešte pokiaľ napríklad viem, som hľadala doktora Orieška, pretože dneska my máme pondelok, ten deň, kedy s občanmi a on má dovolenku. A on to určite ani si vyzdvihne do schránky, keď sa vráti. Ja som... Až som si to overovala u vrchnej sestry, že áno, doktor má dovolenku, je mimo územia. No. Len dve poznámky. Ja som oznamoval poslancom 15. júna, že z 29. júna 2011 bude rokovanie mestského zastupiteľstva. 2 týždne dopredu to všetci dostali. Ja som mala na maili, že bude a termín bude oznámený, ale to som nemala 2 týždne dopredu. 2 týždne dopredu ten mail mal, čas bude upresnený, presne v tom maili znelo. Potom dokonca bola verejná prezentácia niektorých bodov všeobecného záväzného nariadenia. Hodinu pred zastupiteľstvom. Nie? Týždeň pred rokovaním mestského zastupiteľstva, týždeň. Bolo to zverejnené na internete, v maili poslancom mestskej televízii, takže to bolo verejné aj pre občanov. Takže ešte raz, 2 týždne poslanci vedeli, že bude rokovanie v stredu. V pondelok si sa mi ty ospravedlnia s doktorom Orieškom, že máš službu. No. Pokiaľ viem, služby sa píšu minimálne na mesiac dopredu. 3 mesiace dopredu, ale to sú dovolenky, to ti nikto nezomere. To nepochopíš, lebo s tým nerobíš. Nepochopím, len potom je rozdiel, či človek ide vykonávať verejnú funkciu. Ale to nehovor takéto veci, lebo ja som tu dlhšie a snažím sa ozaj, ja som z tých, čo najmenej absentujem, ale keď sa mi to nedá, tak sa mi to jednoducho nedá. No. Napríklad aj teraz hovorím, pondelok mám službu, jak by sa to za pondelok dialo, ja mám problém vôbec, no nedá sa mi to jednoducho. Ja ale som zvolal rokovanie najskorší možný termín, ako mi to zákon. Len ja teraz oznamujem, že keby teraz sme tu není, že by si zvolal zase na pondelok, ja už dopredu viem, že pondelok nemôžem prísť. No, tak čo s tým spravím? No, len potom to treba rozhodnúť, či človek bude vykonávať funkciu poslanca alebo svoju funkciu doktora. Jednoducho, my sme porušili napríklad zákon. A teraz čo? Nebudem sa môcť uchádzať o dotácie. Prečo sme chceli minulé ten harmonogram, ktorý fungoval 4 roky a zrazu to neprešlo? Aby sme mali harmonogram zastupiteľstiev a tak ďalej. No. Ja keď som bol primátor, som zvolával zastupiteľstvo, že som dal 2 týždne dopredu vedieť. Ale vždycky bolo popoludní. A teraz zrazu hovorí, že musíme sa aj ráno, hoci kedy a tak ďalej, že máš právo to urobiť tak. Ale prečo? Veď to sú také, mne to prípad, prečo to tak? Lebo dobre vieš, že veľa ľudí nebude môcť prísť. No nie, ale sám to vyhrážaš sa s tým, že to tak máš právo urobiť. Bola si poslankyňou, pozeral som si archív, boli ráno zastupiteľstva. Ale za mojich čias nie, to bolo ešte za doktora Dolinského, jak boli skutočne. No, ja donesem ten archív a ukážem, ale že keď chceme, aby sme tu boli, tak by bolo lepšie to robiť skutočne popoludní. Ešte raz, ja som zvolal na popoludnie rokovanie mestského zastupiteľstva. 2 týždne dopredu to poslanci vedeli. Majú mať vedomosť o tom, že ak neprerokujeme daný materiál, porušíme zákon o rozpočtových pravidlách. Nikdy som na doobede nezvolal ešte rokovanie mestského zastupiteľstva. Zákon mi to úplne umožňuje, tak ako zákon umožňuje uvoľňovať zamestnancov na tieto rokovania mestského zastupiteľstva. Ja som to nikdy neurobil. Minulé volebné obdobia nebol harmonogram, zvolával som zastupiteľstva s tým, že som avizoval 2 týždne dopredu poslancov mestského zastupiteľstva. Dnes, teraz sa tu urobil nejaký harmonogram, ktorý sa nekonzultoval so mňou, s osobou, ktorá svoláva rokovanie mestského zastupiteľstva, nekonzultoval sa s ďalšími poslancami mestského zastupiteľstva. Pani poslankyňa Moševičková sa hlásila. Ja môžem hovoriť len tu, lebo sme tu 4 poslanci. Ja som tu 3. volebné obdobie a môžem konštatovať, že boli ešte horšie situácie, ale takáto situácia, ako tu teraz nastala, tu ešte nebola. Ja som veľmi s tým prekvapená, pretože fakt my ako poslanci si musíme uvedomiť, že my narúšame chod mesta a to sú dôležité veci. A takisto
trpí s tým celé mesto, aj občania. Každý jeden z nás poslancov, ja ten súd prečítam, pretože mne to nejde do hlavy. Viem, uznávam zo zdravotných dôvodov a podobné, ale počula, som sa minulý týždeň nezúčastnila tohto zastupiteľstva, ale som počula, že takisto nebolo, teraz takisto nie je. A každý poslanec sa podpísal a sľuboval na svoju časť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a zákony a ostatné všeobecné záväzné nariadenia. A pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ale tu, čo sa tu už deje, ja som už aj minule povedala, že teraz máme prvýkrát pracovné toto je rokovanie, prvýkrát od volieb. Doteraz sme mali vždy zastupiteľstvo, čo navrhovali poslanci, o ktorom takisto sme dostali pozvánku a nemali sme tiež materiály až ku koncu. Toto sú dôležité veci, ktoré máme schvaľovať a mňa to veľmi mrzí, že som jedna poslankyňa z kolektívu z 11 poslancov a za tri volebné obdobia, tretie, čo som tu, že takáto situácia v meste nastala. Ja si myslím, že nie je to, treba si to vydiskutovať, ale nie sú to len útoky na primátora, na ostatných poslancov, už aj na mňa. Narúša to chod, po policajtov chodíme, to musím tu povedať, po vyšetreniach, úplne zbytočne. Každý sa tu zúčastňujú sa tu zamestnanci na vyšetrovanie u policajtov a nie je to dobré. Ja som si zmenila tiež trošku názor iný na chod úradu, pretože je to iný pohľad ako poslankyňa, keď sem občas prídem. Teraz sa snažím byť častejšie, pretože som tiež trošku už mimo bola v tej verejnej správe, tak som sa snažila sem každý deň prísť, aby som znovu sa dostala do toho, ako sa to robí, pretože tie zákony a všetky tie predpisy sa menia. A poviem vám teraz pravdu, že ja som tiež mala názory, takisto aj na zamestnancov, to tu kľudne môžem povedať, takisto minulé volebné obdobie na primátora, či na prednostku, ale som povedala si svoj názor, sme si to vydiskutovali a išli sme ďalej. Vidím, že aj tým zamestnancom sa strašne ťažko pracuje, keď pod takýmto tlakom sa tu robí. Myslím si, že každý by sme si mali vstúpiť do svedomia. Žiadny človek není bez chyby. Každý človek robí chybu. A vstúpme si aj ostatní poslanci do svedomia a začneme konečne pracovať, pretože toto mesto ozaj bude v nútenej správe, keď my takto nebudeme schvaľovať základné, zákonné veci, ktoré sú. Ja len toľko. Ďakujem pekne. Ja som síce len prvé volebné obdobie, ale je to smutné, že poslanci, ktorí boli zvolení a pravidelne, teda už druhé zasadnutie sa nezúčastňujú, že tí voliči, čo ich volili, mali by si zamyslieť nad tým, že či vykonávajú tú prácu, ktorú im slúbili, alebo to takto sabotujú. Veď fakt máme prvýkrát pracovné zasadnutie, nie prekáračky, ale pracovné a odkladáme to. Neviem, čo tým chcú dosiahnuť. Mali by sa za tým zamyslieť. Môžem ešte, mne to nejako vyšlo z hlavy, ale teraz ma napadlo, vzhľadom na to, že tieto materiály boli prerokované vo všetkých komisiách. Komisie doporučili mestskému zastupiteľstvu, aby tieto materiály boli schválené. Tak ja tomu absolútne už nerozumiem, keď všetci poslanci sedia v komisiách, dajú doporučenie k tomuto programu, k týmto materiálom a nakoniec druhé zastupiteľstvo nič. Dobre, asi k tomu viac nepovieme. Jednoducho toto rokovanie nemôžeme ani otvoriť, pretože nie sme uznášania schopní. Zákon ukladá zvolať do 14 dní opätovne zastupiteľstvo, ja ho zvolám čo najskôr, pretože cítim zodpovednosť za chod mesta na rozdiel od niektorých iných poslancov, ktorí sa ospravedlnia a dokonca sa nachádzajú v Trenčianskych Tepliciach. Sú videní, nemajú s tým problém, jednoducho bojkotujú vedome. Ja sa poradím aj s právnikom, či už nenastáva niektorá skutková podstata trestného činu,
pri správe cudzieho majetku, pretože vedome bojkotujú chod mesta a spôsobujú mu tým pádom aj ekonomické škody. Takže dnes vyhlasujem to zastupiteľstvo za neuznášania schopné a zvolám o čo najkratšom možnom termíne opätovne. Ďakujem.